mafián hľadá šťastie v skratkách násilia a podvodov. Mafiáni rýchlo bohatnú, ešte rýchlejšie umierajú. Toto sú príbehy tých, ktorí si mysleli, že akurát im porastú stromy až do neba. Je to aj memento pre tých, ktorí by ich chceli obdivovať, či dokonca napodobňovať. Spravodlivosť si ich dokáže nájsť tak, či tak. Dramatické spoločenské zmeny dávajú na okamih šancu agresívnym typom bez zábran a morálnych škrupúľ. Títo ľudia sa potom často dostávajú na pozície, na ktoré by vo vyspelom demokratickom zriadení nemali šancu dosiahnuť. Medzi nich patril aj Tibor Pápaj, prezývaný Papa Joe. Ten brutálnym mafiánskym terorom na niekoľko rokov ovládol juh Slovenska. Tibor Pápaj bol človek, ktorý nebol ničím výnimočný. Bol to bežný kriminálnik, ktorý v čase revolučných zmien bol uväznený a dostal sa na slobodu práve v dôsledku amnestie. Tibor Pápaj bol veľmi jednoduchý človek, povedal by som podobný typ, ako bol Tuti. Jednoduchý, primitívny, agresívny, násilný a žiadny intelekt. Tibor Pápaj bol tiež človek, ktorý bol kedysi aktívny športovec, začínal v Dunajskej strede, myslím si, že bol aj celkom dobrý v tom športe, ktorý robil. Ale po novembri tiež mal nejaké problémy so zákonom, po videní z výkonu nastúpil aktivity, ktoré mu umožňovala vtedy doba. Nie len po revolučné obdobie, ale aj samotná oblasť Žitného ostrova vytvárali prostredie priam stvorené pre podnikateľov i podnikavcov. Podľa prehľadu bankových vkladov v žiadnom slovenskom okrese nebolo za socializmu v bankách toľko peňazí ako v Dunajskej strede. V 90. rokoch Dunajská streda prekvitala. Prekvitala práve z toho dôvodu, že už niekoľko rokov pred pádom revolúcie ľudia viac menej oficiálne, neoficiálne podnikali alebo teda živili sa práve pestovaním zeleniny, ovocia a rôznych produktov, ktoré vedeli následne predať. A tým pádom tam boli nejaké základné financie, ktoré sa dali v tom čase použiť. A kto ich použil správne alebo rozumne a tú svoju moc ovplyvňoval práve peniazmi, ktoré získal ešte za čiast komunizmu, jeho sila v tom čase rástla. A práve preto aj tá Dunajská streda aj tým, že má blízko k hlavnému mestu Bratislave, aj práve tým, že je vlastne nejakým centrom južnej časti západného Slovenska, tak sa stala veľmi zaujímavou práve pre tieto skupiny, ktoré v nej pôsobili. Tibor Pápaj sa hneď zapojil do čerstvo sa formujúcej mafiánskej bandy v Dunajskej strede. V jej čele stál Milan Šipoš a úlohu bezkrupulózneho ekonóma prevzal Tomáš Vida. Milan Šipoš patril do prostredia zápasníkov, môžeme to nazvať v porovnaní s Pápajom taká kultivovanejšia verzia organizovaného zločinu. Bol dostatočne bystrý na to, aby sa snažil preniknúť do sofistikovanejšieho biznisu. To znamená nielen to hlúpe výpalníctvo, vydieranie, ale obchodovanie v medzinárodných súradniciach. To znamená nielen na Slovensku, na južnom Slovensku, ale zahrnúť do toho Maďarsko a povedzme ďalšie možnosti. Práve kvôli tomu Šipoš išiel v tandeme s tým Tomášom Vidom. To bol vlastne ekonomický mozog tej skupiny. Tomáš Vida bol človek, ktorý samozrejme presadzoval svoj vplyv aj násilím, aj nezákonnými metodami, ale v prvom rade sa usiloval normálne ako podnikať, ktorý mal, tuším, aj nejakú prezývku, že bankár alebo advokát, čo teda nasvedčovalo tomu, že to je človek, ktorý je tak trochu možno aj právne, aj finančne, aj podnikateľsky gramotný. Riešil veci zrejme konciliantnejším spôsobom ako Pápaj a bol to človek, ktorý sa radšej dohodol, ako by bojoval. Fantázia mafiánskeho ekonóma Vidu zdanlivo nemala medze. Veď k veľkým peniazom sa dalo prísť prakticky bez námahy. A to prostredníctvom bielých koní a fakturačných podvodov. Pojem biele konie vymysleli hneď z kraja 90. rokov olaskí cigáni, ktorí si na takéto firmy, na tých konateľov hľadali a nachádzali bielých ľudí, teda nie Romov.
oni dali tomu potom taký ten rasistický podtext biele kone. Pre Šipoša, Tamáša, Vidu boli biele kone zdrojom financií. Pravda je, že dlho takýto biznis nemohol bežať, pretože ak na bieleho konia niekto napísal firmu SRO, zvyčajne sa na tú firmu odobral nejaký tovar a ten tovar sa nezaplatil, neodviedla sa DPH. Peniaze sa použili pre vlastnú potrebu. To sa nedalo robiť do nekonečna. Po nejakom čase sa ohlásil daňový úrad a ďalšie orgány. Potom bolo potrebné sa týchto bielých koní zbaviť, aby nedošlo k situácii, že polícia začne pracovať, že polícia zadrží tieto osoby a že tieto osoby budú vypovedať a odhalia celý tento podvod, túto podvodnú činnosť. Tibor bol na takúto špinavú robotu, všetci vedeli, že nemá s tým žiadne ani morálne zabrany, ani iné. A jednoducho nemal problém s takouto vecou, takže ho využívali na takéto činnosti a tým pádom si zabezpečovali oni svoju vlastnú beztrestnosť vo vzťahu k tej ekonomike, ktorú vtedy páchali. Aj napriek prepracovanej zločineckej schéme sa v októbri 1993 začali prvé problémy. Polícia sa už spamätala z porevolučného chaosu. Konečne zasiahla a za Tomášom Vidom poprvýkrát zapadli mreže. Zatiaľ ho však vzali iba do väzby. Horšie pre ňa bolo, že pri zatknutí policajti zaistili aj jeho športový kabriolet. A na zadnom sedadle našli kufrík s dokladmi o činnosti takmer všetkých bielých koní. Bolo sa ich treba urýchlene zbaviť. Vtedy nastala veľká chvíľa pre Tibora Pápaja. Koľko tých bielých koní bolo celkovo, neviem. Ja môžem len potvrdiť to, čo sme my zistili v roku 1994 priamo v okrese Dunajská Streda. V tom čase bolo zmiznutých 17 ľudí, práve ktorí boli konateľmi takýchto firiem. V týchto svojich činnostiach bol veľmi dôsledný a dokonca až išiel nad rámec tých zverených úloh a bol veľmi iniciatívny. Tak povediac, začal prerastať svojich šéfov. A Vida, napriek tomu, že mal dostatočný intelekt na to, aby niečo vybudoval, nemal dostatočnú silu na to, aby si to aj dokázal udržať. Zmiznutím svedectva bielých koní zmizli aj dôkazy proti Tomášovi Vidovi a ten sa dostal na slobodu. Aj Milan Šipoš sa vrátil, ale už nie na svoje pôvodné postavenie neohrozeného mafiánskeho bossa. Za 3 mesiace neprítomnosti mu vyrástol konkurent, navyše bez morálnych zábran. Primitívny, brutálny a odhodlaný stať sa sám šéfom. Tibor Pápaj. Všetko nasvedčuje tomu, že keď Pápaj sa zmocnil Dunajskej Stredy a širokého okolia, tak Vida aj so Šátorom a zrejme aj s nejakým ďalším personálom sa ukryli niekam do Maďarska, kde žili pod ochranou proste rúsko hovoriacej mafie. Vida si mal vytvoriť nejaký vzťah s tým veľmi známym ukrajinsko-ruským mafiánom Mogilievičom, ktorý mu potom vytvoril aj určité predpoklady na to, aby tam mohol v tom Maďarsku existovať. Tibor Pápaj si bol veľmi dobre vedomý toho, že na to, aby mohol robiť to, čo robí, musí vychádzať v ústrety určitým záujmom. A veľmi dobre vedel, že byť za dobre s tedajším námestníkom riaditeľa Slovenskej informačnej služby Jaroslavom Sviechotom sa vypláca. To znamená, že keď ho niekto nakontaktoval a povedal, že bolo by dobré, keby pre potreby Slovenskej informačnej služby alebo pre potreby samotného Sviechotu urobil to alebo ono, tak to jednoducho vykonal. A za to si samozrejme on mohol vystaviť nejakú pomyselnú faktúru a povedať, že ale on by potreboval toto. A vtedy to fungovalo veľmi jednoducho. Proste jednoducho Sviechota mal na telefóne každého krajského riaditeľa policajného zboru, každého okresného riaditeľa, proste kam zavolal, tak tam sa plnili tie podmienky, ktoré on stanovil. Kontakty, ktoré Pápaj potreboval, mal vtedy Miroslav Sýkora. Dali sa dohromady a dokázali si byť navzájom užitoční. Sýkora, keď chcel posúvať ten svoj vplyv, tak zvolil ten spôsob, že sa spolu dohodli.
Takže bola to Sikorová sféra vplyvu a Pápaj to tam riadil. Sikora zatiahol Pápaja do likvidácie režimu nepohodlného Roberta Remiáša. Pápaj bol namiesto Sikoru na mieste činu a kontroloval výsledok bombového útoku. Vražda Roberta Remiáša bola nepochybne v režii Slovenskej informačnej služby. Jednak dozerali na to príslušníci sledovačky, ale zhruba asi v tej istej vzdialenosti od Remiášovho auta, keď vybuchlo pri Riviere, tak zhruba v rovnakej vzdialenosti bol aj Tibor Pápaj vo svojom aute. A bol tam preto, že ho tam znavigoval pod nejakou legendou práve námestník Slovenskej informačnej služby Jaroslav Sviechota. Predpokladám, že to bolo preto, aby mohli vytvoriť obraz, ktorý hneď po Remiášovej smrti na druhý deň začalo šíriť ministerstvo vnútra v oficiálnych vyjadreniach, že Remiáš sa pohyboval medzi autičkármi pod Svetím a táto ilustrácia, tá prítomnosť Pápajová mala práve podporiť túto verziu, že to bola ich práca. Že Remiáše majú na svedomí oni. Netrvalo dlho a opäť nastala chvíľa, kedy boli potrebné Pápajové služby. Bolo treba vyriešiť problém, ktorý sa volal Gustav Hrdlovič. Bol to človek, ktorý vedel zarobiť nejaké peniaze. Bol to človek, ktorý bol podozrivý z toho, že ak nedal vykradnúť nejaké kamióny, tak z tých vykradnutých kamiónov tovar proste odkúpil a potom chcel predávať vo svojom novootvorenom butiku. Na otvorenie toho butiku mal dojsť aj vtedajší premiér Mečiar, pretože on v tom čase chodil s jeho dcérou. A v tom čase ale Slovenská informačná služba upozornila premiéra Mečiara, že butik, ktorý on má prísť otvárať alebo sa má zúčastniť jeho otvorenia, je zásobený tovarom, ktorý bol nielen kradnutý, ale pri tej lúpeži proste došlo aj k vražde, myslím, talianských kamionistov. Takže Mečiar samozrejme sa tejto akcie nezúčastnil a po tomto upozornení a po ďalších mnohých iných upozorneniach, že kto je Gustav Hrdlovič, sa snažil a usiloval sa o to, aby jeho dcera tento vzťah prerušila, ale ukončila, ale ona bola vtedy veľmi mladá, zrejme zamilovaná. Imponovalo jej, že je proste dospelý, zrelý muž dvorí. No a potom sa stalo jedného dňa to, že nakontaktoval Hrdloviča jeden z predstaviteľov takej menšej skupiny Podsvetia, ktorý bol zároveň aj tajným spolupracovníkom, agentom vtedy prvého odboru druhej divízie Slovenskej informačnej služby. A tento mafián sa s ním stretol s Hrdlovičom na Radničnom námestí v Bratislavskom prievoze a povedal mu, že by sa s ním chcel stretnúť Papa Joe. Hrdlovič nastúpil do, tuším, Audiny, myslím, že mal Audinu vtedy ten mafián, do jeho Audiny a že proste odišli smerom na Dunajskú stredu. A odtedy Hrdloviča nikto nikdy nevidel. Hrdlovič proste zmizol. Podľa vyjadrenia správcu jednej prasacej farmy ho navštívili Pápajovi ľudia a povedali mu, aby niekoľko dní nechal prasce hladovať. Potom prišli, dali mu dve fľaše značkového alkoholu a poslali ho preč. Hodili tam tým hladným sviniam nejaké ľudské telo. Do niekoľkých minút proste neboli, ani kosti nezostali. A všetko nasvedčovalo tomu, že to ľudské telo bola mŕtvola Gustava Hrdloviča. Za tieto zásluhy si Pápaj vyslúžil nielen ochranu ruku SIS, ale aj Sikorov Hammer ako znak nástupníctva na tróne. Mŕtvi bossovia totiž už luxusné autá nepotrebujú. A Sikora čoskoro skončil v paľbe guliek vražedného komanda. Niekde inde na Slovensku nepociťovali obyvatelia prítomnosť organizovaného zločinu tak intenzívne, ako v Dunajskej strede. Čím menšie je územie, ktoré chce mafia ovládnuť, tým väčší teror si tam môže dovoliť. V uliciach Dunajskej stredy po zotmení vládlo prikrčené ticho ako počas stanného práva. Ľudia sa večer báli vykročiť na ulicu. Neskôr s obavou vychádzali už aj cez deň. Tibor Pápaj bol človek, ktorý áno, dokázal si vybudovať rešpekt, dokázal si vybudovať autoritu
dokázal vytvoriť atmosféru, v ktorej sa ho všetci báli a nikto sa mu neodvážil odporovať, ale nebola to hlava, ktorá by dokázala ako proste vymysleť biznis. Takže čo ako najlepší zdroj obživy pre neho bola najjednoduchší, že proste od ľudí, respektíve od miestnych podnikateľov a podnikov vyberal výpalné. Každý, kto mohol dať na dnešné peniaze aj 200 eur, tak prosto vypálili aj zmrzlináreň. Oni vydierali každú hlúposť. Všetko, čo v tom meste sa prevádzkovalo, tak vo všetkom chceli mať prehľad. Od všetkého chceli prachy. To prebiehalo dosť brutálnym spôsobom a to výpalné bolo aj dosť vysoké, častokrát likvidačné. Takže potom sa už aj, ako potom možno niekedy aj zmocnil tých podnikov, keď už tí podnikatelia neboli schopní alebo ochotní platiť to výpalné, ale celý ten jeho biznis proste spočíval na hrubej sile. Prejavy agresivity Tibora Papaja vtedy v tom období boli naozaj tak markantné, že tam sa ľudia báli za bieleho dňa, on tam nemal problém vyfackať, dokopať, zbiť človeka na ulici a po niektorí policajti, ktorí tam vtedy slúžili, tak sa tomu len nemo prizerali, respektíve nerobili nič vtedy. Samozrejme, že mnohí títo podnikatelia to tak povedia strpeli. Mnohí títo podnikatelia odvádzali tie poplatky alebo tak povedia daň zo všetkého, pretože videli veľmi účinné vzťahy napríklad Pápaja a jeho skupiny so štátnou mocou. Povedzme si to otvorene. Všetci to vedeli v tej Dunajskej strede, že sa vyberá výpalné. Všetci vedeli, kto to chodí vyberať. Všetci vedeli približne, v akom dátume sa to robí. Nebolo nič jednoduchšie, ako to zdokumentovať. A napriek tomu sa to nedialo. Tam sa pozná každý s každým a ak niekto nie je brat alebo sestra, tak je bratranec z druhého kolena alebo minimálne chodili spolu do oddielu alebo do základnej školy. Aj tí policajti, to boli spolužiaci niektorých Pápajovcov. Jednoducho platila tá zásada mlčanlivosti, zákon mlčanlivosti, ktorý bol prevzatý zo starých princípov mafie, talianskej mafie, sa preniesol aj do nášho prostredia. Keby sa stalo, že by niekto prezradil niečo o činnosti mafie, skončil veľmi zle a skončil, povedal by som, tým najtragickejším spôsobom. Po nejakom čase si získali povesť neobmedzených vládcov. Každý sa im pratal z cesty, prišli do kaviarne, všetci sa im museli prispôsobiť. Keď bol pohreb Pápajovho brata, tak proste celé mesto ochrnulo, zastavili premávku. Nesmelo sa hrať nikde, nesmela byť aj diskotéka, proste bol smútok a všetci to rešpektovali. Teror Pápajovcov neobyšiel ani miestnych politikov. Poslancovi Národnej rady Slovenskej republiky Bélovi Bugárovi pred domom vybuchol granát ako pozdrav od mafie, pretože sa na pôde parlamentu príliš zaujímal o aktivity podsvetia. Tým bolo určité varovanie, aby sa do takýchto aktivít nepúšťal a aby teda, tak povediac, nepresiahol v svojich aktivitách hranicu, ktorá by mohla ohroziť Tibora Pápaja a jeho skupinu. Bola to teda podľa môjho názoru určitá výstraha, určité varovanie. Vo chvíli, keď sa Pápaj cítil najsilnejší a dokonca sa v Bratislave vyhlásil za najvyššieho bossa, udreli zo svojho azylu v Maďarsku zápasníci vyhnaní z Dunajskej stredy. Bol to šokujúco dôsledný úder. Tibor Pápaj so svojou skupinou sa často stretávali v bare Fontána, ktorý je v centre mesta Dunajská streda. Ale výnimočné bolo, že sa stretli v takom veľkom počte v ten deň. Oni hrávali tie karty tam často vo Fontáne, ale hrávali v stredu, nie vo štvrtok. Boli, tak povediac, menej opatrní. Nebola zabezpečená ich ochrana. Všetky informácie hovorili o tom, ako by čakali niekoho, ako by čakali niekoho na nejaké družobné rokovanie, nejaké stretnutie, ktoré malo byť
neformálne, spoločenské, pracovné, ťažko povedať. Údajne nikdy v takejto zostave, v takom masívnom meradle na jednom mieste neoslavovali bez príslušnej ochrany. A to zase svedčí o niečom podobnom, ako bol likvidovaný Miro Sikora, ktorý prišiel na stretnutie do hotela Holiday Inn bez ochrany, prišiel iba so šoférom, čo nikdy predtým neurobil. Ten spoločný menovateľ sa volá vysoký predstaviteľ Slovenskej informačnej služby, ktorý im garantoval, že on to zabezpečí. V čase skutku, bezprostredne pred ním, jeden zo skupiny odišiel, čiže ostalo tam 10 členov Pápajovcov. Včera okolo 4:08 večer vtrhli do baru Fontána v Dunajskej strede traja neznámi maskovaní muži a hosťom na prízemí prikázali, aby si ľahli na zem. Dvaja páchatelia spustili palbu zo samopalov vzor 58 kalibru 7,65 mm a na mieste usmrtili 9 ľudí. Ďalší zomrel po prevoze do nemocnice. Podľa svedkov, ale aj policajtov, všetci poškodení boli z Dunajskej stredy a pohybovali sa okolo Tibora Pápaja, údajného bossa miestnej mafie. Vystrieľali celkom 113 výstrelov a odišli z miestnosti. Ušli z fontány, podľa výsledkov vyšetrovania nasadli do auta pripraveného za barom Fontána a ušli z miesta činu. Môžem povedať svoj osobný zážitok. Zúčastnil som sa ohliadky miesta činu tejto hromadnej vraždy. Bolo to niečo výnimočné. Tak brutálny, agresívny spôsob výkonu vraždy som vo svojej činnosti vyšetrovateľa nikdy nevidel. Pripomínalo mi to gangsterské filmy z amerického prostredia v čase prohibície, keď sa účty medzi gangami vybavovali cez samopál a cez hromadné vraždy. Keď sme vstúpili pri obliadke miesta činu na prvé poschodie, bol to pohľad, na ktorý nezabudnem do smrti. 9 obetí, pretože tá 10. bola prevezená ešte do nemocnice a zomrela po prevoze. Ležalo krížom, krážom na podlahe, zakrvácané. Boli to ľudia, ktorí boli športovo oblečení v tričkách, v šušťákoch, športová obuv, zaliaté krvou. V tej miestnosti bol cítiť obrovský pach smrti. Vyšetrovanie najväčšej mafiánskej vraždy v moderných dejinách Slovenska trvalo 12 rokov. Vyšetrovatelia pracovali na niekoľkých verziách, ale k úspešnému výsledku to neviedlo. Zolo Čeh prežil, ten ešte v sanitke pri prevoze do nemocnice, kde potom o nejakú chvíľu zomrel, mal povedať, že kto bol ten, kto Tibora zavolal, že sa bude oslavovať o fontáne. To bol ten vysoký funkcionár Slovenskej informačnej služby. Takto znela tá verzia bezprostredne potom, čo sa to stalo, ale zakrátko už nikto s touto verziou nepracoval. Nikto už nehovoril, že Zoltán Čeh niečo povedal vôbec v samitke. Tá odveta prišla od Tomáša Vidu a od Šátora a tými vykonávateľmi boli rusky hovoriaci strelci, ktorí tu boli proste najatí a poslaní na prácu. Lajo Šátor ako človek z pôvodnej šipošovej skupiny mohol mať záujem, aby Pápaj skončil. Ale žiadne konkrétne dôkazy k tomu nie sú. Vyšetrovanie preukázalo, že človekom, ktorý prišiel do baru Fontána a ktorý vydal povel na údajnú policajnú akciu, mal byť Árpád Samaranský. Bratia Čaba a Sila Drajsovci mali byť tým, ktorí boli zapojení do prípravy tejto vraždy, takže vykonávateľom poskytli ubytovanie vo svojej garáži. Po 5 rokoch väzby súd nedokázal ukončiť toto trestné konanie a boli prepustení na
slobodu. Možno s troškou trpkosti povedať, že keby súd bol rozhodol a keby bol ich odsúdil, tak možno im by im bol zachránil život. Vidu proste niekto vylakal večer v noci na stretnutie. On sedel, myslím, v nejakej reštaurácii, niekto mu zavolal na mobil. Tam z nejakého takého ukrytu medzi dvomi garážami na neho proste vystrelil niekto zo samopalu a takto odišiel Vida na druhý svet. Ďalší, to bol jeden z tých takých najbrutálnejších papajových najbližších ľudí, Béla Eči. Ten odišiel asi hodinu pred tým masakrom do podniku oproti, ale ten to prežil len o nejaký čas, pretože potom bol rozstrieľaný niekedy, ak sa dobre pamätám, v apríli 2003 a myslím, že jeho telo sa ani nenašlo, že zmizol niekde. Takže prakticky celá tá skupina skončila. Bohužiaľ v mafii fungovalo a funguje to, že posty sa nemenia dôchodkom, ale posty sa menia smrťou alebo násilím. Kariéra mafiánskeho bossa Tibora Pápaja sa skončila vo veku 36 rokov vystrieľaním celej jeho zločineckej bandy. Tí, čo s ním padli v najväčšej masakre v dejinách Slovenska, mali v priemere 28 rokov. A to je záverečný odkaz i ponaučenie z krátkeho života všetkých týchto vládcov podsvetia, ktorí náhle závratne zbohatli, zanechali za sebou veľa krvi a nešťastia, aby rovnako rýchlo neodvratne padli. Nič po nich nezostáva. Ani dielo, ani majetok, len nešťastné obete.